Ideálne je, ak firma má nachystané nejaké rozstredenie informácií do nejakých kategórií, podľa toho, že čo je dobré, aby videla verejnosť a čo je dobré napríklad, aby videli iba jednotliví členovia boardu napríklad, a medzi tým sú teda ďalšie kategórie. Toto vie pomôcť uspôsobiť to, že aké vlastnosti alebo čo všetko musí splňať človek, ktorý má prístup k daným informáciám. Že toto je taký ten jeden pohľad, že vlastne vieme, že čo zdieľame a kto tam má mať k tomu prístup. A potom by sme mali vedieť teda, že keď ten prístup dávame nejakému človeku, tak prečo mu ho dávame, na čo on potrebuje reálne a dôležité je aj na ako dlho. Toto je taká častá chyba, že prideli sa prístupové právo a už sa nikdy neodoberie. Tým pádom človeku takto vlastne nabopnáva množstvo prístupových práv a teda je dôležité raz za čas robiť kontrolu. Ak som nepridelil to právo ozaj, že na nejaký konkrétny čas, tak potom v pravidelných intervaloch kontrolovať všetkých zamestnancov, že či majú prístupové práva tie, ktoré iba potrebujú. Alebo ak mení človek pozíciu, tak treba mu urobiť opäť revíziu tých prístupových práv, ktoré má. Aby sa mu odobrali tie, ktoré už nebude potrebovať, aby sa mu pridali tie, ktoré máme. A treba mať v tomto prípade určite ošetrené aj odchod zamestnanca z firmy. Najmä nemusíme si hovoriť, že nie každý zamestnanec odchádza v dobrom, tak treba mať nachystané, že keď bude zamestnanec odchádzať v zlom, aby sme vedeli veľmi rýchlo zareagovať, rýchlo mu zrušiť všetky prístupové práva, aby nemohol urobiť škodu v rámci firmy. V súčasnosti tie firmy už sú identifikované, ktoré teda, čo je platné do konca tohto roka. Bolo to definované výhľaškami, teda respektíve, ktoré nadväzovali na kybernetický zákon na Slovensku a teraz vlastne prenášame Európsku smernicu NIS 2 do slovenského legislatívneho prostredia a tam bude opäť nejaký nový spôsob, ako sa budú definovať firmy, ktoré budú spadať pod tento zákon. V princípe je to 18 sektorov v hospodárstve, pričom sú tam dve úrovne, také tie vlastne vyššie povinnosti, ktoré budú musieť spĺňať a potom nižšie povinnosti. A tam záleží o tom, že teda aký je to konkrétny sektor a aká je veľká firma. Ak má firma viac ako 50 zamestnancov a viac ako 10 miliónový obrat a je v niektorom z tých sektorov, tak určite bude spadať pod tento zákon a bude musieť teda spĺňať povinnosti, ktoré sú ním dané. Sú tam aj nejaké výnimky, že napríklad pre niektoré oblasti tam bude spadať vyslovene, že až každá firma, pretože sú to dôležité sektory pre hospodárstvo a vedelo by to spôsobiť kaskádový efekt a vlastne potom ohrozenie tých veľkých hráčov na trhu. Audit je zjednodušene povedané nezávislé ohodnotenie bezpečnosti firmy a teda je to iný pohľad, ktorý vlastne realizuje človek, ktorý nemá spoločne nič s vybudovaním tej kybernetickej bezpečnosti v rámci firmy. Je to štandardne externý človek a teda to, prečo by ho mali firmy chcieť realizovať, je vlastne aj také to, že niekto vystaví takéto vysvedčenie, ako sú na tom s kybernetickou bezpečnosťou, aby vedeli, že kde majú rezervy a kde sa môžu posúvať ďalej. Je to v princípe aj kvôli nim, keďže dnešná doba je taká, že nie je otázka, že či vás seknú, ale kedy vás seknú, tak je treba proste nezaspať na Vavrínoch a vedieť, že či mám stále adekvátnu obranu vzhľadom na veľkosť mojej organizácie. Toto je také, že prečo by tie firmy to mali chcieť absolvovať. Nie je problém v tom, že by tie firmy neboli úspešné v rámci auditov, tam vlastne nie je nejaké kritérium stanovené, že je nejaká hranica, nad ktorú je audit úspešný alebo pod ktorou už je neúspešný a hrozia sankcie, že tento problém tam nie je. Potom teda títo audity vykonávajú certifikovaní auditory, teda keď hovoríme v rámci auditov podľa zákona o kybernetickej bezpečnosti. Zoznam certifikovaných auditorov sa dá nájsť na stránke Národného bezpečnostného úradu, takže tam si viete nájsť aj firmy, ktoré vedia realizovať audity, ale aj fyzické osoby, ktoré v rámci tých firiem vedia realizovať ten audit. Iný pohľad na to, že prečo by firmy mali chcieť alebo by ich mohol zaujímať absolvovať nejaký audit kybernetickej bezpečnosti, nemusí byť nutne len podľa tohoto zákona, ale je to potom nejaká forma konkurenčnej výhody, lebo v dnešnej dobe sa pritvrdzuje na to, že aby bol dodávateľský reťazec ochránený a teda napríklad tie organizácie, ktoré budú spadať pod zákon o kybernetickej bezpečnosti, si musia nejakou formou preverovať svojich dodávateľov a teda mať nejaký audit kybernetickej bezpečnosti môže byť v tomto prípade konkurenčná výhoda, ktorá vlastne vie pomôcť získať danú zákazku, pretože daný dodávateľ nebude musieť byť až tak nutne prísne kontrolovaný oproti firmám, ktoré nebudú mať žiaden audit. Medzi najčastejšie nedostatky, ktoré sa zistia pri tých auditoch, tak vlastne keď si zoberiete nášho sprievodcu,
a pozriete si ten zoznam tých položiek, ktorý tam je. To sú v princípe aj najčastejšie nedostatky, ktoré sa zistujú pri tých auditoch. Týmto vlastne získavate aj návod, že ako ich viete odstrániť. Platí to teda primárne pre také tie menšie podniky, respektíve podniky, ktoré neboli zvyknuté na nejaký ten audit v rámci kybernetickej bezpečnosti. Postupne v čase samozrejme tieto základné chyby odpadávajú a potom sa tam riešia nejaké závažnejšie, respektíve iné typy nedostatkov. Keď uvediem zo pár príkladov, tak firmy nemajú analýzy rizik, potom veľmi ťažko sa rieši, že čo má pre nás ako prioritu, kde investujeme zdroje, teda vieme tie zdroje v rámci firmy vynaložiť neefektívne, pretože nevieme, čo chceme ochrániť prioritne.